FC Nitra s náhradným brankárom Stránskym a Senica bez niektorých zahraničných hráčov nastúpili do stretnutia záverečného kola futbalovej Zorgonligy, v ktorom o nič nešlo. V uvoľnenej atmosfére videla hrstka divákov zaujímavý futbal s mnohými streleckými príležitostiami. V prvom polčase najskôr trafil Mazaň spojnicu brány Nitry, no potom domáci využili dve príležitosti. V 20. minúte sa obranca Bosorad predral po pravej strane do pokutového územia. Centrom našiel voľného Matúša Mikuša a ten poslal loptu nekompromisne do siete. Po 8 minút Pavlík fauloval Mikuša a nariadenú penáltu premenil Kleber. Ten sa svojím 8. gólom stal najlepším strelcom FC Nitra v sezóne a zvýšil náskok Trogárov na 2-0. Po prestávke začala Senica ofenzívnejšie, no v 58. minúte mohli ísť Nitrania do trojgolového vedenia. Bosorad poslal dopredu po pravej strane Špaleka, ten sa zbavil obrancu, našiel Šmehila, ktorý trafil brvno Šulovej brány. Keďže do konca stretnutia už gól nepadol, Nitra sa s najvyššou súťažou rozlúčila výhrou 2-0. Tak som spokojný s tým, že sa vyhralo, že bola to taká posledná rozlúčka s ligou. Zápas už samozrejme, že nemal taký náboj nejaký ligový, ale to, čo sme chceli, sme dosiahli, tak som spokojný.